Trh je vlastne veľká nákupná party, kde sa stretávajú všetky peniaze, produkty a ľudia, ktorí si myslia, že potrebujú niečo, čo si naozaj nevedia ani len predstaviť. Je to miesto, kde si firmy pripravia svoje najlepšie produkty a my, ako bežní ľudia, sa tvárime, že vieme, čo chceme, aj keď na konci dňa vždy skončíme s niečím, čo sme vôbec nepotrebovali. Na trhu sa točí ponuka a dopyt. Ponuka je všetko, čo firmy chcú predávať. Aj keď niekedy majú tovar, ktorý naozaj nikto nechce, ale to už je iný príbeh. A dopyt je to, čo chceme my. Aj keď často aj my nevieme, čo vlastne chceme, kým to neuvidíme v reklame. Cena je ako roztancovaný DJ na party. Keď je niečo vzácne alebo obľúbené, cena sa vystrelí do neba. Ale keď je toho veľa, všetci začnú zrazu hľadať zľavy. Trh je teda ako miesto, kde sa na chvíľu stretnú naše sny, peniaze a realita. A kde si všetci myslíme, že vieme, čo robíme. Kým neprídeme domov s 15 vecami, ktoré sme neplánovali, a 10, ktoré nám povedali, že potrebujeme, ale vlastne nám vôbec nechýbajú. Ešte raz na zopakovanie. Dopyt predstavuje množstvo tovarov, ktoré sú kupujúci ochotní kúpiť za určitú cenu. A čím je nižšia cena, tým je väčší dopyt. Ponuka predstavuje rozhodnutia predávajúcich predať určité množstvo tovaru za určitú cenu. Pri vyšších cenách výrobcovia chcú ponúkať viac, pretože ich zisk sa zvyšuje. Trhová rovnováha nastáva v bode, kde sa krivka dopytu a krivka ponuky pretínajú. Toto sa nazýva aj trhové ekvilibrium, ktoré teda nastáva, keď sa dopyt rovná ponuke.